Čaute, čaute, moje meno je Silent a vítam vás pri uvítacom videu na tomto kanáli. Kanál je zameraný na gaming, čiže hry, a s hrami je spojený aj prvý bod tohto videa, a to je. Chcem vás poprosiť, aby ste mi do komentáru pod toto video napísali, čo za hry mám točiť. Najlepšie, keby sa tie hry dali točiť v sériách. Môj osobný názor, alebo nápad, bolo natáčať Assassin's Creed. Z toho dôvodu, že som ho ešte nikdy nehral, nevidel som poriadny let's play a raz by som to proste chcel skúsiť, lenže nebol na to čas, chuť a však to poznáte. Vlastne druhý bod je to, že nemám problém hrať aj s fanúšikmi. Stačí napísať do komentáru alebo do súkromnej správy na YouTube. Tretí bod, nemám problém ani spolupracovať s inými youtubermi, tiež mi stačí napísať. Kontaktujte ma. Mohli by sme spolu niečo natočiť, tiež není problém. Vlastne, keď sa vám videá páčia alebo nepáčia, píšte do komentárov, čo sa vám presne páči a nepáči a ja sa budem snažiť to zdokonaliť. Vlastne, určite sa nehambíte, ja vás za to nezhejtujem, nenakričím na vás. Ja jednoducho, keď to napíšete slušne, tak ja s tým problém určite nemám. A vlastne posledná téma, alebo posledný taký bod tohto videa je to, že na sociálnej sieti som zatiaľ len súkromne. Jednoducho na Facebooku som len súkromne. Nemám žiadnu fanpage, možno časom, keď nás tu bude viacej, ale teraz určite nie. Ale každopádne, toto je asi všetko k tomuto videu. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like, zdieľajte, komentujte, dajte odber sa mi hodí určite odber. Takže zdravím vás Silent a čaute.